Vítajte na vlnách slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko. Čo ma veriť? Pustite ma! Nemáte právo ma zobrať z verejného zhromaždenia! Všetci do jedného! To je poslanec Národnej rady! Porušujte zákon! Prečo ma berete? Identifikujte sa pri služobnom zákroku na dokaz. To je poslanec Národnej rady, spamätajte sa, chlapi! Máte mi za veliteľom za zákroku. Kde máte identifikátory ako policajti? Porušujte zákon a ústavu! Nepustím vás ako advokát! Máte chlapi rozum! Čo vám urobil? To je poslanec Národnej rady, nehambíme sa! Nehambíte sa, chlapi! Ja som organizátor. Chcem rozprávať s veliteľom zákroku. Okamžite sa identifikujte! Chcem rozprávať s veliteľom zásahu. Okamžite sa identifikujte pri služobnom zákroku! Porušujete zákon o policajnom zbore! Zranenie! Porušujete zákon o policajnom zbore! A čo spravil? Čo som spravil? Čo spravil? Kde ho berete? Kde ho berete? Prečo ho berete, hej? Všetci traja, čo ste tu, ste odpáchali trestný čin. Vy ste policajti.